Dva dni plné zábavy, hier a súťaženia mohli zažiť holícké deti počas jesenných prázdnin v centre voľného času. Vyše 20 účastníkov každý deň spríjemnili spoločné chvíle, aktivity v štýle karnevalovej party. Vyrábali sme si rôzne škrabošky, masky, kostýmy, tancovali sme, robili sme rôzne súťaže, aj vonku, nie sme zavretí len tu, lebo ešte aj počasie nám praje, celkom fajn, takže to s tým spojené. A deti súťažia, máme, tentokrát sa nám podarilo, že máme vyrovnanú skupinu, je polovicu dievčat a polovicu chalanov, je to úplne super, takže tak súťažia chalani, dievčatá a myslím, že sa im tu páči. Aká by to bola karnevalová party bez masiek a karnevalového oblečenia? A tak sa po dva dni stali z detí šašovia, princezné, čarodejníci a ďalšie nielen rozprávkové postavičky. Niektoré si tie deti priniesli z domu a niektoré máme z nášho skladu, čo sme si zadovážili počas celého roka. Máme tu kostýmy pre deti, aj pre dospelých, samozrejme nie je kompletné, takže väčšinou to kombinujeme, nejaké vlasy, nejakú masku, nejaké nohavice a vždy niečo z toho vymyslíme. Je pravda, že tu máme veľa kostlivcov a deti to majú tak spojené v tomto období s nejakým tým Halloweenom, čo je teda škoda. A na tom našom tábore sme si aj povedali, že im vysvetlíme, že čo to vlastne ten Halloween je a že máme aj naše zvyky, ako bol fašang a boli karnevaly ešte dávno predtým, než nejaký Halloween tam dorazil. Takže súviselo to aj s fašangom, aj tak. Nechceli sme tie deti učiť ako na škole, ale takou hravou formou sa to aj dozvedeli. Tancovanie, šantenie, radosť a skvelá nálada. Takto to vyzeralo nielen počas našej návštevy. Rovnaká atmosféra tu vládla po obidva prázdninové dni. Atmosféra je vynikajúca. My sme vôbec nečakali taký nápor detí a verím, že naša práca s tými deťmi do budúcnosti má zmysel. Jesenné prázdniny v Holíckom centre voľného času sa v takejto zábavnej podobe konali po dlhých 7 rokoch. Po doterajšom minimálnom záujme o toto podujatie organizátorov prekvapil tohtoročný mimoriadny počet hlásiacich sa detí. Svoju úlohu nepochybne zohrala zaujímavá téma. Na karnevalovú párty sa po obi dva dni prišlo zabaviť a prežiť zmysluplne voľný čas vyše 50 chlapcov a dievčat. Robili sme škrabošky a jo, viete čo, aký je rozdiel medzi maskou a škrabožkou? No to neviem, nechám sa prekvapiť. Škrabožka je na očiach a na nose a maska je cez celú tvár. Bolo tu všetko výborné, aj sme hrali Romeo a Juliu, súťažili sme a zatiaľ baby vyhrávajú, baby proti chalanom. Líbilo sa mi to tu, tancujeme hlavne, zabávame sa, hrajeme hry, treba hrajeme na baktérie, Romeo a Julia a tak ďalej. Zabávame sa tu, vyrábali sme si masky, to je všetko. Zabaviť sa, niečo nové sa naučiť, spoznať nových kamarátov. To všetko ponúka Centrum voľného času v rámci svojich aktivít počas celého roka. Z pestrej ponuky krúžkov si určite vyberú nielen deti, ale aj dospelí.